Čo si myslíte? Uhadnú alebo neuhadnú? Neuhadnú. Dobre. Zlatá. Toto je vaša indícia. Ticho v triede, napíšeme si písomku. Iba panny. Jak? Vy nie ste návrhárom niečo v tej záhrade. Nehovoríš pravdu? Udávate rytmus? Áno, aj. Rytmus, udali ťa! Aj viem kto! Dovidze. Ja idem. No čo s vami, pán Robert? Zaujali ste nás, my sa vám ozveme. Ďakujeme zatiaľ. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.